Dobrý deň, dnes vám predstavíme rodinný dom na predaj v Spišskej Novej Vsi. Veľkou výhodou nehnuteľnosti je jej poloha, keďže sa nachádza blízko centra. Na tomto slnečnom pozemku sa nachádza samostatná garáž, altánok a vlastná studňa. Rodinný dom je dvojpodlažný, 5-izbový, má 2 kúpeľne, kuchyňu, špajzu a je podpivničený. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte a pôjdeme sa spoločne na neho pozrieť. Volám sa Slavomír Bušovský a v realitách som doma.